Univerzitné pastoračné centrum zorganizovalo celodenný výstup na zobor. Nikomu nechýbala pevná obuv a dobrá nálada. Turisti vyštartovali spred študentského domova Zobor a pohodovým krokom postupovali až k vysielaču. Tu ich čakal zaslúžený oddych a nádherný výhľad na celé mesto. Neskôr sa skupina presunula do Drážovského kostolíka, v ktorom sa konala svätá omša.